Turboarena.sk uvádza príbeh o pokazenom turbodúchadle. Toto je Peter. Petrovi sa pokazilo turbodúchadlo v aute. Rozhodol sa kúpiť turbo online z pohodlia svojho domova. Ušetrí peniaze, lebo nakúpi turbo priamo od dodávateľa bez prirážky od autoservisu. Peťo si vyberie na e-shope turboarena.sk svoje turbo alebo zavolá pre pomoc s výberom na ich infolinku. Objednané turbo Petrovi dovezie kuriér zadarmo na ľubovoľnú adresu, ktorú si zvolil. Následne sa staré a poškodené turbo vymení za nové a Peter opäť môže jazdiť. Peter ide vo svojom aute s novým turbom a má dôvod na radosť. Ušetril svoj čas a peniaze. Na turbo, ktoré si kúpil, má dvojročnú záruku. Doručené mu bolo zadarmo a už do 24 hodín. Peter sa rozhodol prevetrať svoje nové turbo. Jediné, čo prevetral, bude však jeho peňaženka. Turboarena.sk. Najväčší výber originálnych a repasovaných turbodúchadiel online na Slovensku. Zavolajte nám a my vám poradíme pri výbere vášho turba.